¿no? ¡Woo-wee! Abbanni, hop! Veď, keď toto bude prča. Toto bude prča, toto bude prča. Nie, nie, vie ako sa otočí. No. Na zadne! Ideš! Mišo, že tak by ho jeblo, drblo by ho, ne, drblo by duša, zuba do hentovi. Ešte elektroniku mám. No tak skurvi si, poď už. Keby si mi tam nestal. Tak. Joho, wow. Vrn! Kokos. Toto bolo... Fuje. Toto kebyže tam nestojí tento kokot. Tento. Tak daj. Ale brutálny by bol záber, ak vidíš, že tam sú zakrutí a cez celú vodu taký... Rozumieš? Možno by som sa vyzliekal, vieš, len do triediek aj skúsil. Však teraz by to bolo dobrej ten záber, rozumieš? Teraz by také brutálne bolo. Však jen tam zakrutí, nie ide nikto. Ja som sa na RTčku vyzliekal, asi si potišiel do vodu, že je RTčko. Štepkovisko je to. No, ale ľudí tam bol aj tá. Kokos. Počkaj, ale počuješ, ty si sa mal zafarbiť do čierna, ak ty negri, vieš. Počúvaš, to môžeš do jazera rovno skočiť. Nevidíš, ukáž sa k tobie. Toto bude hustý šplech. Ty si kokos. Ale funguje. Až to na to žene. Dobre, funguje. Ale trochu.